Ahojte, v tomto videu vám ukážem, ako vrátiť skin vo Fortnite, ako vidíte. Spustite Fortnite, kliknite na svoj profil a potom na tieto tri čiarky. Uvidíte možnosť podpora a vrátenie peňazí. Kliknite na ňu a potom na vrátiť nákup alebo zrušiť. Dostanete sa do tohto okna. Vidím, že som si kúpil emote a môžem ho vrátiť. Je pár dôležitých pravidiel, ktoré treba dodržať. Vrátiť možno len nákupy za posledných 30 dní a použije sa vrátený lístok. Ak ste kúpené nikdy nepoužili alebo nevybavili, neplatí to. Máte 3 vrátené lístky a po použití jedného to trvá rok. Po 365 dňoch dostanete nový lístok, maximálne 3. Teraz klikneme alebo podržíme a nákup sa zruší. Klikneme OK a mám späť 200 V-Bucks. Ak vám video pomohlo, použite prosím kód DZERN v obchode Fortnite a lajknite video. Dovidenia.